Pížamko máš? Aj zúbky čisté? Tak potom môžeš isto, iste zájsť ešte krátko do rozprávky. Zamkni si pusu na tri zámky a rozpoviem ti do uší, čo zažil dnes náš medúšik. MED úli bolo na jeseň naozaj rušno. Všetky včielky lietali ako o život a hľadali posledné kvietky, ktoré ešte nestihol poštípať pichlavý nočný mráz. Včielky z nich nazbierali posledný sladký nektár a v úli z neho varili med. Ten potom zásobovacie oddiely vozili do zimných komôrok a keď už boli plné, tety včielky murárky ich zamurovali voskom. Medúšik vedel, že zima bude dlhá a treba sa na ňu naozaj dobre pripraviť. Preto pomáhal s každou prácou a ochotne nosil med do 28. komórky v 13. rade 6. plástu. A vtedy sa stalo niečo hrozné. Prišiel Ujov čelár, otvoril úl a začal vyťahovať medové plásty. Komórky plné medu poškraboval ostrou lopatkou a vracal ich do úla úplne prázdne. Medúšika to veľmi nahnevalo. Už, už chcel vyletieť z úla a pichnúť do uja včelára svoje žihadlo. Ale včielka Helka, ktorá si práve vedľa neho čistila krídla od pelového prášku, mu povedala. Neopováž sa uja včelára ani dotknúť. Ale veď nám pokradne všetok med. Čo budeme potom jesť celú zimu? Asi to neprežijeme. My tu všetci pomrieme od hladu, povedal Medúšik a slzímal na krajíčku. Ale v tom si všimol, že naozaj žiadna včielka nevyletela z úľa, aby uja poštípala. Všetky spokojne sedeli a dokonca sa na toho odporného zlodeja medu usmievali. Keďže včielka Helka si už dočistila krídla a zdalo sa, že o tej záhade niečo vie, Medušik sa k nej obrátil a poprosil ju. Môžeš mi prosím ťa vysvetliť, čo sa tu deje? A tak sa včielka Helka pustila do rozprávania. Poprvé. Ujo Včelár nie je žiaden zlodej. My včielky zo zeleného úla číslo sedem Ujovi Včelárovi veríme. Každú jeseň mu dávame všetok náš medík, lebo vieme, že Ujo sa o nás postará. A nie len cez zimu. Ujo sa o nás stará celý rok. Na jar, keď sme ešte slabé, a kvietkov je na lúke veľmi málo, krmi nás sladkou šťavičkou, aby sme boli silné a vládali doletieť na prvý jarný medík. Celý rok nás chráni pred chorobami a prenáša nás z lúky na lúku, aby sme mali kvietky celkom blízko a nemuseli ďaleko lietať. Potom na jeseň nás odniesie do teplej stodoly, aby sme vonku nezamrzli. Keď sa už všetky uložíme v úli na zimný odpočinok, uzavrie úl, aby nás nemohli cez zimu prepadnúť hladné myši. A keby sa aj čokoľvek zle stalo, veríme, že Ujo včelár to určite vyrieši. Teraz sme mu darovali všetok svoj med, všetky zásoby na zimu. Na prvý pohľad sa zdá, že sme urobili hlúposť, ale my veríme, že sa o nás Ujo včelár aj cez túto zimu postará a nič nám chýbať nebude na uja včelára sa jednoducho môžeme spoláhnuť. Včielka Helka skončila svoje rozprávanie a odletela zamurovať voskom tú 28. komórku v 13. rade 6. plástu, ktorú Medúšik tak usilovne plnil medíkom. Medúšik zostal sám, ale vôbec mu to nevadilo, pretože mal nad čím rozmýšľať. Už necítil zlosť. Vo svojom malom srdiečku cítil veľkú lásku k ujovi, ktorý sa o včielky takto stará. Je to zvláštne. Na prvý pohľad sa zdá, že urobili hlúpost, keď dali ujovi všetok med, čo si našetrili na zimu. Ale včielky vedeli, že ujo ich má rád a nenechá ich cez zimu zahynúť. Už sa viac nemusia strachovať, čo bude v zime. A to je naozaj super. A tak sa medúšik naučil najväčšiu včeliu múdrosť. Ujo včelár je najdôležitejší na celom svete, lebo on nás chráni pred každou katastrofou a postará sa o nás vždy, keď budeme jeho pomoc potrebovať. A tak môžu byť včielky pokojné a nič na celom svete ich netrápi. Majú predsa uja včelára. Medúšik sa rozhodol, že každý večer, keď sa už pred spánkom pomodlí za mamičku včeličku a za svojho ocka, pridá ešte jednu modlitbu za dobrého uja včelára, bez ktorého by včielkam zo zeleného úla číslo 7 bolo veru zle, nedobré.